Ovdješnji Bog željez večer može stati pred vami, a govori iz Božje slovo, počeli smo už výborné Božje slova. Kedy god Božje slovo priđe u nam, to slovo je pomazane. Već same Božje slovo je pomazane. Velja raz naše srce, a naša misel nije 100% pomazane, ali kedy god Božje slovo priđe u nam, ono je 100% pomazane. A slovo Božje je to, ktore nas meni, ktore nas formuje. A veće Pan Ježiš je dnes večer svojim duhom pritomni na tomto mjestu, a to čo mi potrebujeme každý jeden z nas, to je Božja pritomnost. Ježišovu pritomnost potrebujeme každý deň v našom živote, v našej práci, kde god sa nachádzame, čo god robíme, Božju prítomnosť. Božia prítomnosť je tá, ktorú potrebujeme viac a viac. A pamätáme si príbeh z Matúšovho evanjelia z 9. kapitoly, je to príbeh o žene trpiacej na krvotok. A Božie slovo nám hovorí, že bola to žena, ktorá 12 rokov mala ten trpiaca na krvotok. A Božie slovo nám hovorí, že táto žena vynakladala všetko, čo mala. Všetko svoje úsilie, všetku svoju energiu, všetky svoje financie, všetky svoje materiálne veci dala na to s jedným dôvodom, a to je, že by bola zdravá. A jeden deň Pán Ježiš išiel jej cestou, išiel mestom, kde bola táto žena, a Božie slovo nám hovorí, že táto žena prišla k Pánu Ježišovi. Prišla do Pána Ježiša, dotkla sa podolka jeho rúcha, a táto žena bola zdravá. A premýšľal som dnes, že táto žena vlastne využila Ježišovu prítomnosť. Nedovolila, aby Ježišova prítomnosť prešla pomimo nej. Táto žena 100% využila Ježišovu prítomnosť. A verím, že aj my, keď prichádzame do domu Božieho, že cieľ nám je, aby sme využili Ježišovu prítomnosť. A jednoducho, kde je duch Pánov, tá je sloboda. Amen. Vieme o tom prebudení, ktoré bolo počiatkom 20. storočia v Azusa Street v Los Angelesi, v Kalifornii. A čítal som na jednom mieste, že spýtovali sa jedného človeka, ktorý zažil to prebudenie, ktorý bol čiastkou toho prebudenia, že čo bol rozdiel medzi vašou generáciou, ktorá zažila prebudenia, a čo bol rozdiel medzi minulou generáciou, ktorá nezažila prebudenie. A viete, tento človek povedal takú jednoduchú vetu, a tá veta zniela, že naša generácia to, čo robila, to bolo, že viac hľadala Pána ako generácia pred. Táto generácia viac hľadala Pána, istotne silnejšie, horlivejšie, išla za Pánom, nasledovala Pána, a hľadanie Pána je to, čo im prinieslo prebudenie. Tento človek povedal, že jednoduchý bol rozdiel, že naša generácia viac hľadala Pána ako generácia pred. A to je to, čo prinieslo prebudenia tej generácii. A v 2. Korinťanom, 5. kapitola, 17. verš hovorí: takže ak je niekto Kristovi, je novým stvorením, drevne pominulo, ale všetko je nové. Apoštol Pavel tu v tomto 17. verši hovorí o pozícii, do ktorej nás Boh postavil. A vďaka tomu, že Pán Ježiš zomrel za nás na kríži, že vylial svoju krv, my sme sa stali, vy a ja sme sa stali novým stvorením. Keď sme sa rozhodli nasledovať Pána, keď sme sa rozhodli dať svoj život Bohu, vy a ja sme sa stali novým stvorením. Keď sme Bohu povedali áno, a keď sme vstúpili do vzťahu s ním, tak vy a ja sme sa stali novým stvorením. A Biblia nám hovorí, že vy a ja sme umiestnení na to najvyššie a na to najbezpečnejšie miesto, a to je Pána Ježišovi. To je v Kristovi, to je Pána Ježišovi. A viete, Pán Ježiš je tá skala, na ktorej sme vy a ja založení. Amen? Akákoľvek situácia, akýkoľvek problém príde do nášho života, my iba v Ježišovi nájdeme víťazstvo, nájdeme nádej, nájdeme radosť. A Pán Ježiš je tá skala, na ktorej vy a ja zakladáme svoj život. Viete, každý jeden z nás sme povolaní od živého Boha do nejakej služby. A každý jeden z nás máme odredený dar, odredený talent, ktorý nám Boh dal. A viete, častokrát si myslíme, že povolaní do službe sa len tí ľudia, možno ktorí tu stoja, kazatelia, pastorálny tím, misionári, oslavný tím. Ale viete, každý jeden z nás sme povolaní do službe, a každý jeden z nás máme určitý si dar a určitý si talent. Boh každému jednému z nás dal
dara, dal talent, s určitým si dôvodom. A prvá vec je tá, že náš dar a náš talent, ktorý nám Boh dal, slúži preto, aby sme s tým darom a s tým talentom vyvyšovali meno Božie. Amen. A druhá vec je tá, že Boh nám dal dar a talent, aby sme slúžili aj druhým ľuďom s tým darom a s tým talentom. A tretia vec je tá, že Boh nám dar a talent dal s tým, dal nám preto, aby sme budovali, aby sme šírili nebeské kráľovstvo. Verím, že toto je cirkev, ktorá má záujem šíriť nebeské kráľovstvo. Amen. Amen. A jednoducho, dnes by som chcel zdieľať sa s vami o troch mužoch, ktorých Boh v minulosti použil na zvláštne spôsoby. A boli to traje ľudia, ktorých Boh v minulosti použil. A viete, verím, že každý jeden z nás v dnešnej dobe chceme byť použitý od Boha. V minulosti Boh používal tých ľudí, ale dnes verím, že Boh chce každého jedného z nás použiť. Amen. A prvý muž, ktorého si pozrieme, bol to Gédeon. A viete, Gédeon bol najmenší a bol najmladší v rodine. A Boh Gédeona použil, aby porazil maďarské vojsko. A Božie slovo nám hovorí, že to maďarské vojsko bolo veľké, bolo silné. A Gédeon mal na svojej strane menej vojakov, ako čo malo toto maďarské vojsko. Božie slovo hovorí, že Gédeon mal iba 300 vojakov na svojej strane. Ale viete, ak mal aj menej vojakov na svojej strane, mal na svojej strane taktiež Boha. Viete, keď je Boh na našej strane, tak víťazstvo je zaistené, víťazstvo je zagarantované. A nie je važno, proti akému problému bojujeme, nie je važno, aký veľký je ten problém, s ktorým bojujeme. Keď máme Boha na našej strane, tak máme víťazstvo. A epištola svätého Pavla Rimanom, 8. kapitola 31. verš hovorí, ak je Boh za nás, kto proti nám? Ak je Boh na tvojej strane, ak je Boh s tebou, ak je Boh so mňou, tak kto proti nám? A Boh si práve nás vyvolil, aby sme utekali ten beh, aby sme utekali tú trku. Nevyvolil si nás Boh preto, aby sme prišli len do polovici toho behu, potom aby sme odustali. Boh si každého jedného z nás vyvolil, aby sme išli do konca toho behu, aby sme jednoducho zvíťazili, aby sme neodustali, ale aby sme išli do konca, aby sme zvíťazili. A ak nás Boh do niečoho volá, do nejakej službe, tak nemáme hľadiť na to, že sme mladí, alebo že sme starí, alebo že je to schopnejší od nás. Áno, je to schopnejší od nás, ale jednoducho máme robiť to, čo nás Boh čo predlúčil pred nás. Boh každému jednému z nás dal talent, dal dar a dal nám preto jednoducho, aby sme to jednoducho použili na Jeho slavu, aby sme slúžili s tým darom, s tým talentom Bohu a aby sme slúžili ľuďom s týma darami, s týma talentami, ktoré nám Boh dal. A Boh, keď nás povolá do niečoho, Boh nás aj ospôsobí pre to. Keď sa Boh do niečoho povolá, Boh ťa dá určitý si tie, tak poviem, charakteristike, s ktorýma budeš môcť to robiť, ospôsobiť ťa to robiť. A druhý muž, ktorého si pozrieme, je to Noach. A veľmi známy nám je to príbeh o Noachovi, keď mu Boh hovoril, nech robí koráb. A tento Noach bol poslušný Bohu. Poslúchal Boha. Boh mu hovoril, nech to robí, on poslúchal Boha. A Noach nevedel, kedy má prísť potopa. Božie slovo nám hovorí, že mnoho rokov robil tento koráb, 120 rokov robil koráb a nevidel výsledky tej práce. 120 rokov sa on namáhal, robil to a nevidel výsledky. A viete, mnohokrát sa my nachádzame v situácii, keď pracujeme na Božom kráľovstve, modlíme sa za niekoho, modlíme sa za svoje vlastné potreby a nevidíme hneď výsledky. Tento Noach 120 rokov robil niečo a nevidel výsledok toho. Viete, potrebné je byť trpezlivý a nie odustávať. Viete, naša modlitba, naša práca, ktorú robíme v nebeskom kráľovstve je, naša modlitba je účinná, naša modlitba má moc. Viete, Boh očakáva na tvoju a na moju modlitbu. Korinťanom 15:58 hovorí, a tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, nepohnutelní, buďte stále horlivejší v Pánovom diele. Veď viete, že vaša práca nie je márna Pánovi. Buďte stále horlivejší v
Pánovom diele. Keď som sa modlil, keď som si pripravil túto kázeň, nejak toto hovorilo stále do mojho srdca, do mojej mysli. Buďte stále horlivejší v Pánovom diele. A to je to, čo chcem zanechať dnes večer, najprv na seba, a potom na každého jedného z nás. Buďte stále horlivejší v Pánovom diele. A viete, čo god robíme pre Pána, ktorú god službu, prácu robíme pre Pána, nič nie je marné. Ak si to možno práca, ktorú robíš pre Pána, nevšimnú ľudia okolo teba, alebo ľudia, ktorí sedia popri tebe, veď, že Boh si to všimne, a Boh je ten, ktorý ťa odmení za to, a Boh je ten, jednoducho, ktorý si to všíma. A tretí muž, ktorého si všimne, veď dnes je to Jonáš, vieme príbeh o Jonášovi, že Boh ho poslal do mesta Niniva a poslal ho tam s určitým si cieľom. Poslal ho tam, nech káže evanjelium, nech šíri evanjelium, nech hovorí ľuďom o Bohu. A tento Jonáš bol neposlušný voči Bohu a kúpil si listo, kúpil si tú kartu do Taršišu. Nie do miesta, do ktorého Boh chcel na ide hovoriť, ale do druhého miesta si kúpil kartu. A viete, mnohokrát nám Boh hovorí niečo a my alebo nepočujeme, alebo hľadáme nejaké výhovorky, máme nejaké už naše plány. Ale keď tento Jonáš druhýkrát poslúchol na Boha, keď poslúchol na Boží hlas a odišiel do toho mesta, odišiel do Ninive, kázal tam Božie slovo a Božie slovo nám hovorí, že sa množstvo ľudí obrátilo, keď Jonáš bol poslušný Bohu, keď odišiel do Ninive a kázal tam slovo. A Marek 16:15 hovorí, idte po celom svete a kážte evanjelium každému stvoreniu. Viete, Boh očakáva od nás, aby sme išli, aby sme hovorili ľuďom evanjelium, aby sme hovorili o tom, čo Ježiš učinil pre každého jedného z nás. Verím, že každý jeden z nás máme svedectvo, čo Boh učinil pre nás. My sme svetlo tomuto svetu, my sme soľou tejto zemi, hovorí Božie slovo. Viete, Boh v minulosti použil týchto ľudí na zvláštne spôsoby. Ale verím, že dnes a v dnešnej dobe Boh chce použiť každého jedného z nás. Boh s týma darami, s týma talentami, ktoré nám dal, čaká, aby sme robili na Jeho slavu, aby sme pracovali pre šírenia nebeského kráľovstva. Buďte stále horlivejší v Pánovom diele. Tak to je posolstvo, ktoré som dnes večer chcel zanechať na každého jedného z nás. Môžeme sa postaviť a môžeme sa modliť.